Zajtra je deň D a poďme si zhrnúť moju prípravu na môj prvý pretek Ultrafatra. Na začiatok musím povedať, že som tejto príprave podriadil úplne všetko. Určite ste si všimli, že som sa stratil aj zo sociálnych sietí, prestal som točiť vlogy. Rodina ma poriadne ani nevidela. Trénoval som 8 až 9 dní v týždni. A to mi nevychádza. Miesto rodinnej dovolenky pri mori som bol na sústredení v Himalájach a 3-krát som vybehol ten najvyšší kopec Mount Everest. Jedenkrát s kyslíkom, druhýkrát bez kyslíka a tretíkrát s dusíkom. Podriadil som tomuto behu jedálniček, kde som sa inšpiroval Ronnie Colemanom. A denne som zjedol minimálne 3 kurčatá s ryžou. Nepocenil som ani doping, priamo do členkov som si píchal magnézium proti krčom a podobne. Mentálneho kouča som prepustil v prvom mesiaci prípravy, lebo mi už mentálne nestíhal a sám som sa stal mentálnym koučom. A toto je len časť vecí, taký výcuc, aby ste mali predstavu, čo všetko taká príprava na ultrabeh v kopcoch obnáša. Čo sa týka mojich očakávaní, minimálne by som chcel spraviť traťový rekord. S Tomášom sa už ani neporovnávam, pretože Tomi nemá vôbec tak vysoko nastavenú prioritu behu ako ja a myslím si, že ho predbehnem už pred nástupom na štartovnú čiaru. Zvažujem, že z Ružomberka do Harmanca si to odbehnem ako taký rozklus. No a teraz po tomto všetkom, čo tu oznelo, mi asi karma strelí blesk hore na hrebení, aj keď má pražiť celý deň slnko, ale tak dúfam, že som vás trošku pobavil. Teraz poviem úprimne od srdiečka, na beh sa teším, tak ako nemám rád rýchly beh po asfalte, tak o to viac mám rád pomalý beh v teréne. Môj tréning pozostával z 3 dní v týždni a tréner Matúš mi tam strieľal hlavne posledné týždne tempový beh, dlhší beh v teréne a rýchlu turistiku so záťažou. Musím podotknúť, že 3 dní v týždni je dosť málo, ale nejak som si nevedel uchmatnúť viac času na toto hobby popri práci, rodine a iných aktivitách. Očakávania nie sú nejaké závratné. V prvom rade som bol nastavený na to, že si to chcem len odsúpkať, dojsť v časovom limite do cieľa, aby ma nediskvalifikovali a kochať sa výhľadmi. Tomáš mi to trošku prekopal, lebo sa prihlásil aj on, tak môj nový cieľ alebo taktika bude taká, že sa ho chcem držať, kým to pôjde, aby ma potiahol, pretože je na tom s kondičkou a behom podstatne lepšie. Jedna z mojich slabých stránok, ktorú som identifikoval, keď som bol s Tomím na Plieške, čo ste videli vo vlogu, sú zbehy dole kopcom, kde Tomi dokáže oproti mne ísť násobne rýchlejšie. Takže je možné, že ho stratím už na prvom kopci. V každom prípade mám dohodnutý support v podobe nášho kápa ultrabehu Martina Hatalu a verím, že ma bude svojimi podpichovačkami držať v dobrých tepoch až do cieľa. Ešte chcem povedať, že to s tým Everestom nie je pravda. V skutočnosti som bol na rodinnej dovolenke pri mori. Mal som od trénera naordinované 3 tréningy v týždni na chuť. Ani tie som nesplnil, lebo mi ofúklo uško, dostal som prievan a mal som sa na čo vyhovoriť. Takže pohodlne sa usaďte a poďme sa na tú ultrafatru spolu pozrieť. Aké sú tvoje pocity? Zatiaľ dobre. Prvý kopček ukáže. Ja mám zatiaľ úplne zlé, ale keď sa budeme hýbať, už budú dobré. Si
Som normálne už vypotil pol litra vody pod pazuchy asi. Skúška spojenia. Spojený. Všetci sú za nami, Tomáš. Tak to má byť. Som si pripravil takúto čelenku, aby mi trošku opálilo hlavu. Budeš mať krúžok na hlavičke. Lenka, tvoje pocity? Teším sa, cieľ je prísť do cieľa, takže užijeme si to. Dneska to bude podľa mňa taká behačka. Prechádzka ružovou záhradou. Hlbšie nám nepovieš. Tak vyspatá som, teším sa, mám tu vás dvoch, takže si to užijeme a teším sa na Sidorovo. A ja na Rakitovo. A ja na všetko. Veľa šťastia, chlapci a dievčatá. Tak bude to bohužiaľ iba 56 km a 3600 výškových metrov. A koľkokrát si to už išiel? 3. 3 krát a dneska? Dneska robím support a budúci rok možno znova support, alebo sa zúčastním. A je to ťažký beh, alebo je to ľahký beh? Je to v pohode. Bolí to. Neklam do telky. Spýtam sa vás potom. V cieli je to ľahké, no. Neprepáliť začiatok a tak. Dobre, ďakujeme. Chytiť sa prvého a na konci ho prebehnúť. Poď, zaber, Kučo, poďme. Super, chalani. To je ono, super. To je ono, Lenka, ideš, super. Prvý kopček, 740 výškových, predný japeň, 1154. A ideme dole na Staré hory. Super, Kučo, ideš, veľmi dobre, super ti to ide. Dobre si, poď, veľmi dobre, super. To je ono, Janči, paráda, veľmi dobre. To je ono, super. Druhý, záber, prebehni. Veľmi dobre. Super. Paráda. Ja som za starými horami a šlapem na krížnu. Takže sa idem vydýchať. Aby som potom mohol bežať. Budeš vo vlogu. Drž palce. Ahoj. Tam sme boli. Majerová skala a ešte nejakých 500 výškových, 400 nás čaká na krížnu. Momentálne máme už 1512 nastúpané. Šiltovka osadená, vyšli sme z tieňa na lúku a už teraz to bude bez tieňa. Z Majerovej skaly idú také lúky až na krížnu a na krížnej to už vyhráte, už iba dole kopcom potom, tak mi vraveli, pretože krížna je ako keby druhý kopček hneď do štartu a už máte 1900 nastúpaných, takže potom utekať na Borišov a tam bude občerstvovačka. Tomáško je predo mnou, stratil sa už prvé metre po štarte, ide ako píla. Lenku som ja stratil trošku, bude dať tesne za mnou.
Tomáško. Ako sa ti ide? Si zadýchaný. Som skoro zomrel. Koľko máme na Krížnu? Kde si bol? Som sa zajebal. Pocity dobré? Odsýpa to? Dobre, prepálené, môžeme si začať zbývať. A čo počúvaš? Adela a Saifa. Elkyho. Dookola. 78 krát. Krížnu sme prebehli. Nič sme tam nenatočili, lebo sme sa ponáhľali dole. Ale opäť nás brzdil nejaký kopec. A to som myslel, že už pôjdeme len dole. Tomáško, chceš dať čo povedať? Ľúbte sa. Ľúbte sa. Svetový mier. Ďalší checkpoint, občerstvovačka Borišov. 5 km odtiaľto nám dali vodičku a ešte aj prameň sme našli. Takže super, lebo nám riadne praží na gebene. Už som vypil zo starých 8 litre vody. Úplne mega horúco. A toto je najlepšia pomocnička na svete. Studená čapočka. Bože. Almázia. Doplňame potrebné cukríky. Bežíme ďalej. Závidím Peťovi, že pršalo minule. Kokos. Ďalší vrchol po Borišove je ploská a tu nás ideme aj cvaknúť na štartovné číslo kliešťami. Že sme tu boli, že sme to neobyšli. Aj kameru som spojaznil. Do rukšaka zober. Budeme v top 50. Dobre chlapče, ešte si to nejel naraz, čo vás čakáme. Čau, čau. Čau. Som ťa nespoznal. Čau, padlo ti. Potičko. Všetci to nejel naraz. Ploská. To tunák, hej? Áno. Tuná je tá ploská. Táto ploská. Ahoj, čau. Tomáš, dohyňaj tie kolena, nejaké kobytovo a reklama na bandáž. Normálne. Môžeš. Dobre. Ten štýl. A vieš ako, čím je rýchlejšie, tým ťa viac zovieva. No, to je vec názoru. Martin, aj seba si natočil? Neviem. Celý čas. Že sám majster športu nás prišiel podporiť na trať. A za to mu ďakujeme a ešte aj rodinnú oslavu obetoval dneska. Tak? Mi to zapasovalo. A to je zajtra, chlapci, zajtra. Ďakujeme, Martinko. No parád. Na čo pokamerujem, išli? Tak sme za čiernym kameňom. Krásne. Ako? Bylo Rakitov, teraz Borišov. Martin zomrel. Tak, čaká nás Rakitov. No. Janči sa predral dopredu na ten Rakitov. Aby si na video zapôsobil.
tiesňava, pod Rakitou mám trošku taká skalná. A ešte nás čaká vyše 200 na Rakitou. Ale chlapci musia čosi začať. No, čierny kameň, Kloska, Glory Show, Zvolen, Jano vpredu. Ja. Ako to máš? Najlepšie bolo. No pára. Sme tesne pod Rakitovom. Ešte to musíme doklepnúť a ďalej. Tomáš bojuje, ešte kúsok. Minko zomiera. Chcel bolesť, má bolesť. Skoro som to prepásol. Nevadí, vrátili by sme sa, však chceme kilometre, lebo čo, nechcem byť zlý, ale tak ako to má vzadu, no tak nepočkáme ho. Nás dobehne zase dole. Preto som si spravil na... To tomu teraz nedovolím, to si Janka len myslí. No nič, musíme štiknúť kontrolný bod. A čo, režeme či pauza? Režeme trošku ďalej. Tak už sa mi podarí dneska aj bežcov natočiť. Karma je zdarma. No, dole kopcom, ale Tomáš upaluje. Dobre. Ja musím ma dobehnúť trošku a... No, krása. Jo. Máš vlastne doma na Liptove. Že kúsok. To už poznáme. Šmrekovica naša obľúbená. No. Tak, sme pod Skalnou Alpou. Musíme ešte na tú Smrekovicu trochu sa posnažiť. Rakitou Tomáš driape. Čo to ide? Na začiatku bol plán ísť na čas a tak som prepálil prvé 3 hodiny, že teraz je plán dokončiť. Čiže dlho som netrpel riadne, tak si to užívam dneska. Nezakopávaj, nezabij sa. Teraz opačným smerom potiahni tata behom. Ako kamarát. Poď mi dačo porozprávať. Ja nevládzem tak ako ty bežať. Na budúce ťa berem. Ako? Dobre? Juri! Kvetinka. Poďme na občerstvovačku, pokeciame. Na čo mi môžete hovoriť? Poď Janko, ešte potiahni ho, potiahni ho. Konečne tá Smrekajda je tu. Poď ešte na Smrekajdu. Super.
No krásne. Paráda. Občerstvačka, konečne. Chcem sa spýtať, že keď tak stretávaš fanúšikov, nemrzí ťa, že nenosíš podpis z karty, aby si im rozdával, vieš, rovno už. Tak neviem, či tie dve podpis karty by bolo treba. Väčšinou do výštrihu podpisujú. A Zuzka, tá pani mala 120 rokov a keby nemala kaliopky, tak prsia by šli po zemi. Keď ťa tá pani uvidí, Martin ti dá po chrbte teraz. A myslím si, že tá pani nemá televízor. Počkej, to zo zlej strany. Musím z tejto. To musím z tejto strany. Kým sa naučíme, ak celý budeme. No. Poď Tomáš. Te zaber ešte na stovkáreň. Idem. Nie je to veľa, ale viac nemám. Ale ideme vyrovnanie pekne. Ráda. Ako hovorí malý Janko, beh je ľahký. Sem sa budeš také tenisky, tričko a ideš. A na tejto ultra fatre sa beží len a len z kopca. Nie, Janko? Len dole a dole. Tady dopredu. Hladným krokom. Jo. Želím, tento pretek to je len dole kopcom. Zás bežíme dole kopcom. Paráda. Bežíme za šiprúských sediel na vtáčnik. Cez lesík. Tomáš driape dole kopcom riadne. Dole za ním ani nestíham. Pikoky. Ja. Jau. Dajte sa prekážka. Čauko. No nič. Tak to je ťažko. Ale dole driape Tomáš ako taký ďábel. Nazdar. Ideme kúsok hore kopcom, ale len kúsok, aby sme mohli čo? Bežať dole kopcom. Ja už nemám síl hovoriť. To šťastie. Janko sa teší na zbeh. Povedz za mňa. Lebo vravel, že príď bude treba natáčať bežcov, no tak ukážem mi takého. Dole. Zas bežíme dole. To je podľa mňa pretek v zbehu. Konečný úsek, čo Janka baví. Toto je jeho. Celý čas mi rozprávaš, ako sa tešíš, že dole malinom, ako keby. Že keď máš dole do Hravova zbehnúť. Moje nohy. Bude také sedielko hore pred malinom. Jo, mreme dáko celkom. Však je to. Zbehy biedne, ale do kopca tragédia. Si už to až support. Si už to až support, no. To trénuje. Kopce som neoddychuje, ale zbehy mu nešli. Ostal volať kde v polke malina. Hej. Nevidel som ho, ale vôbec neviem, či aj zle neskočil, alebo dačo, či sa nestalo. Som zvedavý. Dobre, teda tak tu nevadí, tu si poradí. Dávame pivo na námestí. Podľa mňa za 2 hodiny. Na námestí v Ružomberku, nie v Bystrici, kamarát. Poďme na ten zbeh, ktorý mám tak rád. A zás dole.
len a len dole. To preto si Janči vybral tento pretek, lebo proste sa beží dole. A skok. No dobre, nevadí. To robíme v ich hlave. V štúdiu. A zás len dole. Dole. A dole. Sú bomby, to sú bomby. Museli sme kvôli sledovateľom spomaliť obraz, aby tam nebola ani šmuha. Na budúce Janči zober vysokorýchlostnú kameru, nemusíme takto šaškovať tu, hej? Aké sú tvoje emócie ešte predtým, ako prídeme do cieľa, lebo to tam sa budeš venovať rodine, pivu? Som rád, že som tu, že som to prežil, že som to... Dneska netočíš na mňa. Prepač. Takže ešte raz. Som rád, že som už tu v Ružomberku. Som rád, že som to prežil, že som sa nezranil, že ma nevyplo. Bol krásny čas, krásne výhľady, užil som si to. Čo by si zlepšil v príprave na tento pretek? Svojej. Viac sa už nedá urobiť. Bojí sa povedať pravdu Matúšovi, no ale nevadí. Ja som si musel skrátiť Sidorovo polovicu hrebeňa, lebo by som nedobehol by som Tomáša. Som si to musel skrátiť, lebo by som ťa nedobehol. Som pozeral. No ty... Tuto som vyšiel polovici chodníka. Ja si stretol? Nie, oni už museli prebehnúť. 7 minút boli pre tebou. Ja som ich stretol, som spolu na Sidorovo začali ísť, ale to ráno ide do toho kopca. Ty si ich aj dobehol? No. Hej? No to ani, ja som ich nestretol už tu. Ale aj ty si šiel dobre, fantastické. Ale už sa mi nedá ani dole ísť, také krče mám všade. Kokos v lítkach, stehnách, ešte aj v spodných klbíkoch, plenkoch. Mne pomohol trochu oddych, tak môžeme rezať zase. A ešte, čo by si chcel odchádzať svetu? Nič. Lebo prídeme na tú cieľovú rovinku, tam budú už davy, milióny fanúšikov. Nemám nič nevypovedané. Všetko bolo povedané. Super. Ďakujem. To je pekné. Choď do cieľa, choď do cieľa. Ten štýl. Ako sa máš? Ďakujem. Čaute chlapci. Ako bolo? Teplo. Teplo bolo? Teplo som nezažil ešte. A pocity? Už dobre. Už dobre? Ideme. A ako ti bežalo? Ešte si podľa plánu? Čo si? Prečo? Som sa tak prepálil, A prečo si prepálil? že potom som šiel tempo už celý pretek. Prečo si prepálil? Som sprostý. Ja? To je... Aspoň také povedz, že hodinky nefungovali, zaukazovali. Počkaj, to je mladická nerozvážnosť. A v tvojom veku? To nie je mladická nerozvážnosť. Vieš čo? To už je starecká demencia, to máš. Som šiel normálne, že v 5-ke zóne, skoro 2 prvé hodiny. A nebol som ani zadýchaný, ani nič, tak som myslel, že to sú zo stresu. Ale potom ma vyplo a odkedy už nemám krče až sem. Ale už nemáš pretekový stres, či preštartový, čo ešte máš? Mal som. Hej, mal si. Som sa zobudil po tretej vystresovaný už ráno. Čo bolo najlepšie? Zbehy, výbehy, roviny. No veď som sa odpálil, tak už všetko. Už bolo v tom všetko. Dobre no, tak rok. O rok pôjdem rozvážne ako Jano. To bude tým supportom, no. Nechcem hovoriť, ale máš dobrý support. Ale podľa mňa super, že sme mali tie mesolity a všetko toto. Áno, aj to bolo chutné, lebo ten Edgar
To je príkre, ale toto bolo super, som sa tešil na to, vieš? Ďakujem. A máš nejakú takú radu, že čo by si, keby si to dneska, keď to odbehneš, čo by si dal včera? Čo by som si? Akú radu by si dal včera, keď to už dneska máš s sebou? Dneska mi išlo všetko. Garta išlo super a tento ma ťahal. Hľadal za teba? Hore kopcom menej, ale dole skôr. Dobre, no toto je hádam. Riadne netočil, lebo kúčal. No to záver však. Tomáš, máš niečo odbehnuté, máš aj nejakú stovku odbehnutú, máš aj nejakú hrebeňovku odbehnutú, máš už niečo po 30-ke. Čo ťa viedlo k tomu, aby si prvú polku alebo prvú tretinu preteku odbehol v 5-ke zóne, prosím ťa? Mladická nerozvážnosť. Vieš čo, ja som si myslel, lebo ja som dýchal pomaly a mal som tepy že 180, a som myslel, že to sú iba stresové tepy, zo stresu proste, ale na Križnu som vyšiel, odložil paličky, rozbehol som sa a za 10 metrov taký krč, že som už myslel, že budem DNF tam, že som bol totálne, a potom som šiel s Janom chvíľu, ale Jano mi v kopcoch utiekol a ja som ho tu na Sidorove dobehol, lebo ja som akože tak cez takú agóniu, cez takú bolesť bežal zo Smrekovice sem, lebo si vravím, že kokos, ja je rozforcovaný, ho dobehnem proste, vieš. A som ho dobehol, ale on tak ide kopce brutálne, že keď aj by som bol fresh, tak by som mu nestíhal, že to fakt, to keď som ho videl aj na Rakitu, ako išiel, že ako píla, ako šiarník, keby som videl, fakt. Ale dole som mu ja zase nenašiel. Ale som, no, aj dole som šiel pomaly, lebo som sa nemohol rozbehnúť, lebo som sa rozbehol a už perše som mal. Takže tento pretek som vyhral sám nad sebou. Dobre, ponaučenie. Budúci rok pôjdem na 10. ročník Ultra Fatry, to verejne sľubujem. Pačej. A budem štartovať zo zadu. Lebo tu sa ešte stalo aj to, že keď boli úzke chodníky, tak ma zo zadu tlačil vláčik a ja som akože nevedel, čo mám robiť, tak som šlapal. Takže pôjdem zo zadu a pôjdem na tú Križnu do pekne aerobnej zóny. Neploho. Nie, to natáča, len to šetrí. Pardon. Baterku, aby sa nepíjala. Dobre, takže o rok. Jano? S Janovou rozvahou a o hodinu a pol lepší čas. Dobre, lebo ja sa chcem pýtať na ten 8-hodinový limit, ktorý si povedal, keď sme sa bavili. Pred Ultra Fatrou si povedal, že do 8 hodín. A 8 som to dal pod 8 v pohode, keby som nešiel ako debil. Dobre, a Jano sa teraz vyjadril, že už nie. Myslíš si, že pôjde budúci rok s tebou? Len tak vízia do budúcnosti. Neviem. Ale ja pôjdem. Dobre. Ja pôjdem. Lebo to musím odbehnúť s rozumom, a keď to odbehnem s rozumom a bude ten čas aj zlý, tak keď budem spokojný, nebudem asi, ja pôjdem znova, ale takej bolesti, ako som dneska šiel, som v živote nešiel. My keď sme išli aj tú 80 malej Fatre, tak ja som to šiel, vtedy som šiel s rozumom a po 80 km som mohol robiť malú abecedu, teraz môžem ísť na invalidný vozík. A ešte mám voľačo podľa mňa túto s úponom. Ale to som až tu v cieli cítil, lebo ja som... Spodné klbiky, hej? Au, hej. No, takže dobre. Dneska som si potrénoval morál, ale tak ako ešte nikdy. Dobre, to sa ti zíde do života, to je dobrá skúsenosť. Veď ja som si presne povedal, že sám si to spravil, tak teraz trp, a ako sa mi dalo, tak to som šiel proste do bolesti, kým ma krče nezastavovali. Jasné. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Zase príšte. A tešíme sa o rok. Dovidenia. Dobre, Tomáš chce ísť aj o rok. Ani táto informácia ťa nepresvedčí? Prečo? Dačo iné skúsil. Napríklad backyard? Backyard som už skúsil, dačo iné, ale takéto od bodu A do bodu B, to je moje. To ma bavilo dneska. Počula som, všetci vychvalovali tvoju silu hore do kopcov, tak čo ideš robiť s tými zbehmi? Jak ide? No, musím sa odpriposrať. Dobre, teším sa na to. Ďakujem. Parádna. Cieľová. Poď!
páči. Ďakujem. Ďakujem. Je to úžasné. Ďakujem ti. Ahoj. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry. you.